Param pam param pam pam. Ahojte všetci, moje meno je Viktor Ščerbák a dneska by som vám rád s mojím bratom ukázal experiment s vodou, sirupom a olejom. Tak by sme mohli aj začať. Prvá vrstva bude sirup. Sirup sme naliali pomaličky do prvej tretiny poháru. Ako druhú vrstvu použijeme vodu. Vodu sme naliali do flaštičky od očných kvapiek, keďže by sa nám to normálne všetko premiešalo. Aj keď nám to trvalo dlho, tak sa to vyplatilo. Alex skúsil dodať aj ochucovadlo, aby voda zmenila farbu, ale vo výsledku len klesl dole na sirup. Asi lebo voda bola studená. Posledná vrstva je olej. Ten sme liali cez lyžicu, aby sa nič nepremiešalo. Prvý pokusný králik bola minca 5 slovenských korún. Prešlo všetky 3 vrstvy a dopadla na dno. Druhý bol vrchnačik od PET fľaše. Prešiel olejovou vrstvou, ale zasnilo sa na vode. Tretia bola kancelárska spínka. Prešlo všetky 3 vrstvy a dopadla na dno. Kocka od Monopoly. Rovnaký efekt ako minca. Kúsok jablka nás prekvapil. Čakali sme, že prejde aspoň olej, ale nevydalo. Najzaujímavejšie bolo mydlo. Prešlo olej aj vodu a zastavilo sa na vrstve sirupu. Ďakujem, že ste boli s nami a dúfame, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak potvrďte odber a sledujte ďalšie experimenty a zábavné videá na našom kanále.